Čauči mňauči, Muky Marian. Ak sa ti páčia moje videá, nezabudni tam dať like, share, prihlás sa na odber, daj tam ten zvonček, aby si nikdy neprišiel o moje vynikajúce videá. Čauči mňauči, Muky Marian, vítajte pri dnešnom videu. Na začiatok by som vám chcel popriať všetko to najlepšie do nového roka. Veľa zdravia, šťastia, lásky a podobné vecičky, aby sa ti obvod pása zmenšil a obvod bicáka zväčšil. To je také super. To by som aj ja chcel. A ako lepšie začať nový rok ako novoročnými otázkami a odpovediami. Toto video som už nerobil veľmi dlho, ale dostal som pár otázok, takže prečo si na ne neodpovedať? Takže začneme hneď takto zrýchle. Čo robím? Takže robím v IBM-ku a som na pozícii ATA Developer. To je niečo také, automatizujeme procesy. Napríklad si predstav, že každý deň jeden účtovný človek sťahuje nejaké dáta do Excelu a trvá mu to určitý čas. Ale keď to chceme automatizovať, trošku to zjednodušiť, zrýchliť, tak teraz nejak to naprogramujeme, aby sa ten proces stiahol samostatne a tým pádom uľahčíme a urýchlime tú robotu. Takže takto, hrajkam sa s Excelikmi a s podobnými vecami, proste mám to veľmi rád. Ja som taký technický typ z času na čas, ale veľmi ma to baví. Druhá otázka. Obličky a proteín. Škodí nadmerná konzumácia proteínu alebo konzumácia proteínu obličkám? Takže moja odpoveď je nie. Ak máš zdravé obličky, tak konzumácia proteínu ti nijak neuškodí. Keď už máš poškodené obličky, tak áno, musíš si monitorovať príjem proteínu a je to veľmi nebezpečné a vtedy je to problematické. Ale ani jedna štúdia na internete neukazuje, že ak máš zdravé obličky, tak konzumácia proteínu ti ich poškodzuje. Takže je to nezmysel. Keď si zdravý, môžeš jesť proteínu, koľko len chceš. A keď ti povie pán doktor, že to ti poškodí obličky, tak mu povedz, nech ti ukáže aspoň jednu štúdiu alebo nejaký dôkaz a nie iba to, že mu to povedala jeho teta. Lebo žiadne také niečo nie je momentálne. Ďalšia je taká veľmi častá otázka. Bardo sa ma opýta, dokážem schudnúť na týchto kalóriách? Napríklad dokážem schudnúť na 1350 kalóriách? A otáznik. Ľudia, musíte pochopiť toto. Ako to ja mám vedieť z tejto otázky? Povedz si, máš 100 kg? Máš 50 kg? Alebo robíš v bani? Alebo sedíš celý deň za počítačom? Ako to mám zistiť? Podľa čoho, keď položíš iba takúto otázku? Schudnúť na týchto 1300 kalóriách? Neviem. A toto isté, proste postav sa k tomu takto. Kto ti odpovie presné číslo? Alebo že ti na tom schudneš? Najlepšie si odpovieš ty. Veď to proste vyskúšaj. Vyskúšaj týždeň, 2, 3 na tých kalóriách ísť a uvidíš. Schudneš na nich? Schudla si? Áno, schudla som. Výborne. Pribral som váhu? Pribral som, takže asi som jedol veľa kalórií. Takže toto sú otázky typu, a ešte keď ich položíš takto, že nedáš ani žiadne iné argumenty k tomu, žiadne iné parametre, tak to sa proste nedá zistiť. Takže najlepšie vyskúšaj a zistíš, či na nich schudneš. Toto bola veľmi dobrá a zaujímavá otázka. Či mám už ideálnu postavu. A ideálna postava je charakterizovaná tým obvodom krku, obvodom bicepsu a obvodom lítka. A vtedy sa budeš blížiť ideálnej postave, keď tento obvod týchto troch, týchto krku, bicepsu a lítka sa bude k sebe akože podobný bude. Napríklad ja som si nameral teraz bicák napnutý 41-42, keď mám napumpovaný, keď jednu ručku maxujem. Lítko 41 a krk 43 cm. Takže podľa tohto mám skoro ideálnu postavu. Avšak, aby som to upresnil, aby to bolo ideálna postava, tak proste malo by sa tam zohľadniť ešte jedna vec. A to minimálne buď obvod brucha. Lebo ty dokážeš mať hrubé lítko, hrubý bicák, hrubý krk. Ale keď budeš mať aj takýto hrubý pás, keď budeš mať pás 140, tak proste ideálna postava to nebude. Áno, tie 3 parametre budú pekne pri sebe, budú krásne, ale obvod brucha budeš ako slon, takže toto sú to rozhodujúce miery alebo dobré, dôležité miery, ale nepovedia ti všetko, že či to je naozaj ideálna postava. Toto bola veľmi zaujímavá otázka. Že keď si inzulinovo rezistentný, či budeš chudnúť.
Moja odpoveď je, áno, budeš chudnúť. Aj keď si inzulinovo rezistentný, ale budeš v kalorickom deficite, budeš jesť menej ako budeš vytvárať aktivity, tak určite budeš chudnúť. Lebo proste to je zákon termodynamiky. To nedokážeš obísť nejako, že teraz, jak aj do auta, keď tam proste nedáš benzín, tak to auto nepôjde. Keď ty nedáš do tela tú energiu, tak proste to nepôjde. Áno, hormóny majú nejaký vplyv, ale nedokážu ti vygenerovať tú potravu, nedokážu ti vygenerovať tú energiu. Takže proste keď ty máš inzulínovú rezistenciu, ale začneš jesť v kalorickom deficite, budeš jesť menej ako spáliš, tak začneš chudnúť. A tým pádom aktivitou a zlepšenou dietou, tým kalorickým deficitom sa ti postupne aj tá inzulínová rezistencia vylieči a budeš úplne v poriadku. Najlepší spôsob, ako sa baviť inzulínovej rezistencie, je proste začneš cvičiť a začneš menej jesť. Proste a bum. Ďalšia otázka. Ponúkaš nejaké produkty, alebo napríklad, keby som mal záujem o jedálniček? Jasnačka. Dám ti dve možnosti. Napríklad jedálniček na mieru, kde vyplníš si formulár, že aké potraviny by si z toho zoznamu, čo ti dám, napríklad aké potraviny by si chcel jesť, ktoré by si nechcel jesť, bez ktorých potravín si to nevieš predstaviť. A potom ti z toho spravím dôležité podľa tvojej váhy a tvojej aktivity. Podľa toho ti spravím jedálniček na základe týchto tvojich zvolených atribútov. Avšak tento jedálniček ťa nič neučí. Nič ťa neučí, proste ty nevieš nič, proste iba nasleduješ to, nenaučíš sa pri tom nič. Skončí ti, jedálniček prestane účinkovať, lebo každý jedálniček prestane účinkovať po určitom čase a ty musíš, buď si kúpiš nový, alebo proste zaplatíš mi znova za nejakú úpravu, ktorú ti tam robím, aby to fungovalo. Ale stále si sa nič nenaučil. Takže ty ma budeš potrebovať do nekonečna. Je to tak. A druhá možnosť je, teraz som vytvoril flexibilný jedálniček. Flexibilný jedálniček, podľa mňa je to jeden z najlepších jedálničkov na trhu. Áno, není to takéto presne automatizované, že teraz tu máš toto, nemusíš takto ani prstom pohnúť, nič a následuj to. Avšak je to takmer automatické, ty tam zadaš iba svoju váhu, svoju aktivitu a potom podľa inštrukcií si vybereš jeden z tých jedálničkov, ktorých tam je. Takže dokáže to každý a keď nechceš sa nič naučiť, lebo tento jedálniček ti dáva veľkú flexibilitu v tom, že môžeš tam naučiť niečo nové. Lebo keď ti urobím ten jedálniček na mieru, ktorý ti napíšem, ty dostaneš toto jedz a ty proste automaticky alebo nič nevieš. Nič ťa to nenaučí, budeš iba nasledovať tento jedálniček. Keď ti prestane fungovať, budeš potrebovať ďalšie peniaze investovať a nebudeš nič vedieť. Avšak tento flexibilný jedálniček, ten ti dáva možnosť sa aj niečo naučiť. A aby si tam videl tie súvislosti, že napríklad tie kalórie sú najdôležitejšie a že ako si jednotlivé jedlá nahradiť podľa tých inštrukcií a keď už aj trošku akože začneš používať rozum pri tom, tak ti to môže veľa dať, aby si už znova ďalší jedálniček nepotreboval. Samozrejme, je tam možnosť presne ten pevný jedálniček, ktorý keď budeš nasledovať, zasa tiež nemusíš nič robiť, môžeš iba proste ho nasledovať a dosiahneš výsledky. Ale je tu tá možnosť, ktorú barzde nenájdeš, že máš tam aj tú flexibilitu a môžeš sa niečo naučiť z toho. Proste máš tam pekne rozobraté všetko, kalórie, koľko proteínu tam je. Máš tam, čo to obsahuje, je tam 12 jedálničkov na výber podľa tvojej váhy a úrovne aktivity. Každý jedálniček má 3 možné alternatívy. Takže, a v každom je 5 jedál. Takže tu máš na výber každý deň 5 jedál alebo 5 druhov surovín, ktoré môžeš počas toho dňa využiť. Môžeš si z toho vybrať 5 jednotlivých. A potom je tam použitých dokopy asi 56 rôznych surovín, ktoré si ty môžeš podľa týchto inštrukcií nahrádzať a môžeš to kombinovať. Proste dáva ti to o mnoho väčšiu flexibilitu, jak nejaký jedálniček, kde ti napíše zjedz rýžu, mäso, zeleninu. A najdôležitejšie je, že to je proste vidíš tam všetko, aj kalorickú hodnotu, aj kalórie, aj proteín, sacharid, tuk, a niečo ti to aj dá a niečo ťa to naučí. Takže a tá cena podľa môjho názoru je smiešná.
je smiešná tá cena, avšak pozri sa, ja z toho nezbohatnem a určite tá hodnota, ktorú ti to prináša, je o mnoho väčšia ako to tých pár korún, čo to zaplatíš. A áno, je to spoplatnené, preto je to spoplatnené, lebo už veľakrát, aj keď som niekomu ponúkol svoju službu zadarmo, tak tí ľudia si to nevážili. Vieš, ako to je, keď máš niečo zadarmo, tak proste si to nevážiš. Ale keď už si za to zaplatíš, tak si už rozmýšľaš, alebo aspoň veľa ľudí si to rozmyslí, či teraz to aj využije, alebo to iba zahodí, alebo to bude iba zasa niečo dostať zadarmo a nikto to nevyužil. Takže ak máš záujem zistiť viacej informácií, tak klikni na www.mukistylefitness.sk/flexibilný jedálniček a tam nájdeš všetko, čo potrebuješ vedieť. A hovorím ti, je to pecka. Toto je dobrá otázka, ktorú veľa začiatočníkov pokladá. Že či je dobre aj cvičiť a pritom priberať naraz. Alebo že či najskôr chcem pribrať a až potom cvičiť. No samozrejme, že je dôležité a podstatné, aby si to robil súčasne. Lebo na to, aby si pribral, keď chceš pribrať svalovú hmotu, nie iba tuk. Keď chceš pribrať iba tuk, tak nemusíš cvičiť, stačí iba žrať ako divočák a tuk sa dostaví. Ale keď chceš pribrať svalovú hmotu, tak na to potrebuješ dať telu nejaký impuls. A cvičenie je ten impuls, ktorý je nevyhnutný na to, aby si mohol budovať svaly. A budeš tam pridávať viacej jedla, aby si priberal. Takže áno, aj cvičiť, aj priberať zároveň. Ale nie oddelenie. Fungujú BCAčka? Rýchla odpoveď pre bežného človeka. Nie. BCAčka sú zbytočné vyhodené peniaze. BCAčka, avšak, pozrieme sa teraz na to takto. Poznáme esenciálne aminokyseliny, potom brain chain amino acids ako BCAčka, ktoré poznáš, a potom poznáš proteín. Celý proteínový prášok, ktorý je komplex všetkých týchto aminokyselín. V BCAčkách máš iba 3 aminokyseliny a v esenciálnych aminokyselinách máš všetky aminokyseliny. Avšak bolo dokázané na brutálne veľa štúdiách, že keď chceš tieto BCAčka dávať do tela izolovane, samozrejme BCAčka sú veľmi dôležité pre ľudský organizmus, avšak v strave všade ich je dostatok. A keď ich chceš dávať izolovane v tejto forme, tak ľudské telo ich nevie tak využiť a nemajú vôbec taký anabolický efekt, ako im je pripisovaný. A niekedy môžu mať až katabolický efekt. Potom väčší efekt majú tie esenciálne aminokyseliny, lebo tam je väčšia spleť tých. A proste nestávaš iba z tých 3 aminokyselín, ale potrebuješ ich všetky na to, aby si stával. Takže tie majú určite väčší efekt, avšak najväčší efekt má proteín, napríklad srvátkový proteín, alebo proteín z mäsa, alebo zo všetkého. Je tam už aj tá zmes tých aminokyselín, ale je tam celé spektrum všetkého a stade má to ozaj účinok. Takže predtým, ako by si chcel si kupovať BCAčka, proste zamysli sa. Sú to zbytočné vyhodené peniaze. Ak si nejaký elitný športovec, necvičíš niekoľkokrát za deň, tak proste kúp si radšej proteín. Proteín využiješ oveľa viacej tvoj organizmus a stojí menej peňazí. Takže BCAčka pre bežného človeka sú vyhodené peniaze. No a posledná otázka na dneska bude, že schudol som 25 kg za 5 mesiacov. Kámo, to je krásny výsledok. To proste môžeš iba snívať o tom niekto. To je brutál. To si musel na začiatku vážiť dosť takých, trepnem, 130 kg. Ale je to možné. 25 kg za 5 mesiacov, klobúk dole. A zostali mi pritom prsia. Čo s tým urobiť? Ako sa toho zbaviť bez operácie? No. Toto je bežná chyba. Keď máš ešte stále väčšie prsia, ľudia si nevyberajú, skade budú chudnúť. Proste telo si berie ten tuk, skade sa mu zachce. Povie si, zoberiem si ho z boku, zoberiem si ho stade rovnomerne. A na niektorých oblastiach zostáva ten tuk až do konca. Takže, aby si sa ich zbavil, možno ešte potrebuješ viacej schudnúť. Keď ešte viacej schudneš, tak sa zmenšia. Avšak stále tam zostane ten problém tej ovisnutej kože. Ja sám na sebe, keď som bol najvysekanejší, tak som mal ovisnutú kožu. Je mi to ľúto povedať, ale normálne to proste nedokážeš sa toho zbaviť. Nedokážeš bez operácie, lebo tá koža je dlhodobo natiahnutá a keď sa scucne
tak ti zostane tá koža už takáto, zostane taká ovisnutá a operácia je pravdepodobne jediná možnosť. Je mi ľúto, že ti takto hovorím, ale je to tak. A dajme si ešte jednu otázku nakoniec. To je posledná, lebo ešte na ňu stále myslím. Že mám napríklad teraz 175 cm a chcel by som narásť na nejakých 185 cm. Mám 14 rokov. Môžem s tým niečo robiť naturálne? Alebo môžem s tým, alebo dá sa to nejako ovplyvniť? No, poviem ti odpoveď. Nie. Proste každý máme v sebe nejaký genetický limit, na jakú výšku vyrastieme. Ty, keď máš predurčené, že budeš mať 160 cm a môžeš mať 180 cm a proste môžeš robiť, čo chceš. Môžeš sa aj postaviť na hlavu a proste nikdy nevyrastieš. Môžeš si aj naťahovať sa za uši, hoci čo jesť, nevyrastieš. Jedine u niektorých ľudí, ktorí majú takýto problém s rastom a majú nízky rastový hormón a umelo, keď im dodávali rastový hormón, tak o niečo narastli. Ale bežne, normálne nenarastieš. Proste keď ti je predurčené, že budeš vysoký ako kýbel gitu, tak proste nenarastieš, nič s tým nenarobíš. Proste, aby si dosiahol tú svoju, ten naturálny geneticky daný limit, potrebuješ samozrejme dostatok živín, dostatok spánku a tak ďalej. A ty máš ešte len 14 rokov, ty ešte stále rastieš, takže neboj sa toho. Ak máš predurčené, že na tú výšku narastieš, tak tam narastieš a budeš tam. Takže nezúfaj, pekne papkaj, pekne cvič, jedz, neboj sa a uvidíš, narastieš tam, kde máš byť. OK? Takže toto boli všetky otázky, dúfam, že sa vám to veľmi páčilo, mne sa to páčilo takéto. Napíš do komentárov ešte ďalšie otázky, ktoré by si chcel zodpovedať. Pár také somariny a odpovieme si na ne na budúcom videu. Takže ako som vravel na začiatku, nezabudnem cvičiť bicák, chcem, aby sa toto zväčšoval obvod a toto, aby sa zmenšoval obvod. A tým pádom nezabudni to lajknúť, šernúť, komentovať a vidíme sa v ďalšom videu. Čus!